To je strážca. No čo, ideme naštartovať Carach? Všetky Carachy, nielen Carach. No a... Vzadu je bandaska, musíme doliať vodu. Niekde vzadu, s takou ružovou kvapalinou. Dobre. Daj tam. Možno viac. Teraz ti vysvetlím, ako to naštartuje. Strč kľúčik, máš tam ručnú. Trošku zatiahni, nie veľmi, trošku. Na 1, 2. O, 3. Dobre. Tak, daj kľúčik do trojky. Kľúčik do trojky. No, do druhej polohy. No. No. Ty si zapneš čerpadlo. No. Čerpadlo potom vypneš, keď ono. Načerpá si benzín. A skús ešte raz pretoč tým kľúčikom hore dole, nech nažhaví. Potom vytlačíš spojku a zvrčíš to. No, už tlačí. Tiská. Vytlač spojku a skús to zdrechnúť. Dobre. Toto nechávam zapnuté? Áno, až kým one. Potom vypneš kľúčik, vypneš to. To je čerpadielko. OK, čiže čerpadlo keď tam stále zapnuté, hej. Kým auto vrčí. Dobre. Dobre, podaj mi telefon, ideme skúsiť Iveco. Asi spodek. Paráda, ešte primrznutvo. Rozumieš? Hej. No troška vsiakol, našťastie je celkom akože on. Nechám niečo do bagra, alebo všetku dám? Treba pozrieť, že koľko je v bagri, počkaj. Málo. Počkaj, však zameriame. Daj sem rukavicu, no. Toľko je tam nikdy nebolo. Tam polku bandasky dám, tam. Aj viac. Dobre. Počkaj, sa neobtiera. Tak, zhruba 4 litre to nechám tiež. Zvedavý som, ako to zbrechne po zime. Auto je prakticky nové. Ahoj priatelia, toto je náš prvý pracovný deň. Dnes začíname sezónu. Po zime ideme čistiť lesné cesty a robiť lesné priepuste. Toto je strojník Mišo. Zakývaj, Mišo. Čím? Je to vtipkár. A toto je brigádnik Braňo. Brigádnik Braňo. Zapol si čerpadlo. Hej. Tak to by malo chytiť. 1 hour later. Paráda. Auto je prakticky nové. Počkaj, dáme mu ešte trocha lásky. Mastička na chrasty. Môžeme dreť. V momente sa už nachádzame v lese. Tieto cesty a výmole, čo sú tu, tak to bude naša úloha v nasledujúcich týždňoch to celé opraviť a dať do pucu, aby sa sem dalo ísť aj normálnym autom a nielen Tatrou, respektíve Ivecom. Nás čakajú
3 km. Práve sme sa dostali na miesto, kde budú prebiehať práce v nádhernom lese. Jaj. Tu musíme zložiť bagrik. Títo haranti, im to asi nedošlo. No tu skladáme bager! Správ, čo chceš? No. Hej, choď vrchom! Bráňo, čo som ti povedal, veď to cúvni do piče a vypni motor! Povedal si správ, čo chceš. Ale ja čakám, že ty začneš rozmýšľať. No, práca s ľuďmi je náročná. Ale ktorá práca je bez ľudí? Teraz sa pokúsime nezjebať. Bagrik sa nám trošku pohol na korbe. Nevadí. Ako ti poskočil bager. Videl som, ako mi poskočil bager. No, do strany trocha, blízke. To vidím. Piči tam. Hore. Či nie dám? Počkaj, veď ja dám dolu onvo. No daj, čelo obraz. Počkaj. Fúha. Tak tu nastal prevrat. Lopatu potom stane, musíme vybrať. Všetko, kamarátstvo, je to treba vybrať. Tam tú šrobu vyber. Kopni do toho. Vypol si svetla, Braňo. Máme druhú šrobu. Ty máš svetla zapnuté vtedy, keď ich netreba. Čo? Šrobu dám sem. Čo? Máme druhú šrobu. Druhá šroba je tam na lyžine. Ja sa s ním zohrám, neboj sa. Čo? Ja sa s ním zohrám, neboj sa. Boha, vieš, aký to bol zážitok do piči po tom teréne. Ma mrzelo, že tú GoPročku nemám ja na sebe do piči. Ja mi si vyšlo detskú radosť, nevím. Na budúce. Sorry. Paráda. Ťažká piča. Ťažká. Není ťažká. Dobre. Zvrčíme bagrik. Bagrik zvrčať, treba onvo. Start dokonalý. Vymeníme asi lyžicu, či dolu vymeníme, Mišo? Dolu, zidím. Tuto nie. Čo musíme ešte? Doliaté reči olej. Hej, ja skrč na teba. Čo strč? Skrč to. Čo Na skrčí? teba to skrč do piči. Tak to skrč, tak. Presne tak. Na korbe. Aha, Tepni to tam. začiatky bývajú ťažké. Počkaj, otočím to a tak nalejeme, hej? Čo? Prečo je to maslo? No však, lebo sa to odzigalo. Prečo je to maslo? Pozri, koľko je oleja. Málo. To je nádne. Nadrb to tam celé. Normálne to prevrať, presne. Dolievame hydroolej. Poneváš odniekal kvapká. Ale ešte odišlo viacej. Viacej tam bolo a odišlo stadiaľ. Branko, ja ti to vysvetlím. Ten pies, on keď sa nafúkuje, tak naťahuje sa doňho tá hydraulická kvapalina, to je ten olej. A za to potom sa ti zdá, že on mizne z nádrže. Alright, OK. Tak to bol skok, to bude na videu, Braňo. Musíme
pridvihnúť korbu, aby sme znížili uhol. Pretože teraz je to veľmi vysoko. Je to strašný strmák a báger sa môže potom šmyknúť. To sa bude šmykať aj tak, ale musíme to trošku uregulovať. Postup práce je vlastne aký? Chytíš lopatu a budeš robiť. Ale žiaden štrk sem ani nenavozili pre nás nič. Nie, to my budeme. Navážať. On si myslí, že vie, čo má robiť. Ale vyvediem ho z omylu. Čo teraz robíš? Musíme mať spraviť takú jamku ako sifón. Nie, poď môj, ukážem ti, čo budeme robiť. Bráňo, je to konské či medvedie hovno? Konské. Dáva to zmysel, že je na ceste. Po ceste chodia koníky. Smrť koní. No, obávam sa, že sme jemne netrafili priestor, kde máme pracovať. Hurá, našli sme paletu, takže tu sa bude odohrávať naša časť boja. Za mňou pochodil. Kurva, za mňou pochodil. Miško, Oui. Sem príď bagrom. od tejto palety tu budeš robiť vlastne taký žľab svahovou lyžicou. A čo s týmto? Čo to dáme do koľají? To budeme pravdepodobne hádzať na auto a vyvezieme to, pretože to je stavebný odpad a ten v lese nemá čo hľadať. Iba u ceste pôvodne. Tu máme potôčik, do jam, vieš. krásny zurčiaci potôčik. Čo by deti z Bratislavy za to dali? No to je to, že to zmiešané z lístky, vieš, a s humusom to už nebude. To je ľad. No, tu niekde to vyviera. Spod skaly mi bolo oznámené, No proste to musíme zviesť do priepustu. Priepust je tam. To je riadna erózia. tu sa to odvalilo, tá skala. Takže toto celé, takto má vyzerať ten žliabok. Nemusí byť veľký, musí byť čistý. Čistý, aby vodu zviedlo. Tak, presne, pretože keď není, tak voda tečie, tečie po ceste. Vieš, to by mal byť Ktorým prevýšením? tam. Tu je síce taká vrásnica, ale Tak, Tam. ten žliabok tu bol aj predtým, tak ho spravíme na novo. Tam je tiež spravený asi nejaký priepust. nie, tam není priepust, No. to je iba erózia. Je to možné. To žľab máme... Paráda, Rigol je tu, voda už nejde po ceste. Voda už ide Mimo cesty. mimo cesty. Nenašli moje rácové, nenašli. To čo? Miško, tu máš obed. Dobre, zdokumentuj. Zdravá strava. Obed v lese. Vlastne. Pánko čakal sushi z Michelinskej reštaurácie, bohužiaľ. Pánko čakal iné ako krevety, žravločie plutvy a iné veci. Pánko. Daj z toho sladkého. Teraz som bol šťať.